He's going on. A všetko vypadne. Všetko to ty čo si parkour? To je parkour, beží preč. Potrebujem asi kilometrový rozsah. Môžeš napakovať. Nie. Ďakujem. Však už som napakovaný, jak delo. Nevidím. Poď bližšie. To je hovado. Ty exot, čakaj ma. Tomi, stoj, ty si debil. To, čo som nevidel, lebo to bolo ďaleko. Front flip. A ja tam odopred, tak to mal byť zrejme, ne? Troška nižšie. Ešte trošku. Čo ide cez neho, ale my? Side flip. Ja už názvy viem, akurát. Ja mám... A stratil si sa v snehu. Bluť. Idú tady to novo. Víš, keby som si nezobral nové veci, tak ja robím pičoviny. Ale musel by som mať na to obu. No nie skateky. A to nemá skejty. Tak oni skáču v tom. Však to. A čo? Erik nemá skateky, ale... A tak to ani púkaj na pekne nie je dobré. Ahoj. Chlapi, z teba sprdo vyťahnem ty noob. Máme tak 10 a späť vybedu. To sú iní noobs. Puste za ní pekne. Ubijem chlapík, sa ty si pekne. Hele, že zvonku v pulovri, vonku 3. Vonku 3. Vonku je 8. Už? Lol. Ja si povedal, že prečo je taký meký ten sneh?